Snažíme sa rozvíjať našu športovú infraštruktúru, aby dobre slúžila úplne všetkým bez bariér. Či už je niekto s handicapom, alebo príde mamička s dieťaťom, senior, aby každý mohol tunak stráviť čas a zapájať sa podľa vlastných schopností a možností do tých rôznych aktivít. Dolný Kubín bude aj naďalej sa snažiť z vlastných síl, ale dúfajme aj, že s pomocou štátu podporovať rozvoj športovej infraštruktúry, debariérizáciu a takéto podujatia, ktoré vytvárajú perfektné inkluzívne podmienky. V porovnaní s minulým rokom vidím veľký pokrok, máme o mnoho viac športovcov. Verím, že aj takéto podujatie môže napomôcť tomu, že do budúcnosti budeme vidieť mládež športovať viacej a že bude väčší záujem o paralympijské športy. Parabadminton v podstate na Slovensku začal niekedy okolo 2020 možno. Máme už niekoľko hráčov, ktorí sa zúčastňujú aj svetových turnajov. A v rámci tohto podujatia vždycky sa objaví niekto, kto ešte v živote povedzme nehral a tu si to skúsi a sa mu to zapáči. Takže všetko je na niečo dobré. Športové hry mládeže sú za mňa najlepšia súťaž alebo najlepší turnaj pre deti, ktorého som sa kedy zúčastnil. Tak ja som si chcel vyskúšať určite aj iný šport. Je to super aj pre prípravu vlastne na hokej, takže tak. Tak sme tu v podstate tí istí, čo sme na hokeji zatiaľ, takže ich poznám dobre. No. Hodnotím to úplne úžasne. Sice boli nové priestory pre mňa ako minulý rok, ale úplne paráda. Aj noví ľudia, to tiež. Aj čo sme si zahrali, čo úplne nováčikovia a neboli až tak vystrašení.